Kokot, ale si video vyťaže? Vyťaže. Trt. Ja sa kúkam, už to máš vybehni po ňom, ne? Verný, natáča, máš to pustil. Ja sa nabijem, ale nič. Ja si musím tiež nabiť, aj pištolku. Vidíš, teraz, jak sa mi oplatila do piči. Hej. Moja. Od teba, dve do hlavy. Kto som nevidel, že naši to zapútal. Toto bolo dobré, hej? Len došli mi náboje piči a... Aj mne v obi dvoch do piči. To mi ma dal, čo som mal? Posledné, to sú doli stromov a na to nebolo vidno a mňa to aj v hlave trčalo. Miťka, teba som dal, ne Miťo? No, tu som. Aj. Nevadí. Kurva, čo doby. Chlapci, som taký unavený do piči. No ešte ne. Ja. Kokos, ja už umieram. Koľko je na kúzušky? Príbl hodín. Neviem, ale môže byť 4 na 7. Tak to ešte máme čas. Toto dole kopcom sme tam rýchlo už. Pojem kúpiť potom tých 3000 guličiek. No. To ale niečo tu smrdí. Ťaň to dole, Tomu ťaň to ver, dole. mŕte. Je? Aha. Keby sa niečo pálilo. Tomu veria, keby mi horela rytiko. No. Poď dole. Dobre, jednu mašinu. Hoši, ale dajme to nejak na veľké zase. Jednu mašinu máme viac na páči bytu. toto. Dobre. je také rýchlejšie. No, väčšia sranda. Hoši, ideme si rátať fragy? No, ja mám zo 10. Čak ale oznova. Ja mám viac jak ty, ale... Však sa čuduješ do piči, keď ja s týmto pulsátkom Ale dobre, drbem si furt. držal si sa, dobre. Čo, ale mne sa zdá, že ja som dal teba prvého. Ja som iba pištol, drb do brucha a potom tr. Kúkneme si video, vezme. Čo, ale to je jedno, to môže byť aj remíza. Si dal Laca? Čo? Nedošli mi náboje. Jaj. Koľko mne tiež do piče. A netrafil som ťa tam? Si ma dal, Jaj. hej. No poďme. A to som mal ešte toto. To je mašina. Jaké dá? To sa nedá porovnať, ale ten kanál je fakt ťažký. Máte najlepšie, ne? Si dáš sem a potom iba nabiješ. Piče! Podrbané. Ale vážne, aké by zhorel niekto. To tu ale už dlho, jak sme sem došli. Necítim asi. Je to máš taký obitý, alebo čo si máš? Tam no. Mne nejde zachytiť zásobník do piče. Idem spraviť pár, poďte. Konečne. Verný, poď.